Ej, what's up? To je pičovina, to som tam dať nechcel. Idem točiť klip. A hádajte čo? Vy idete so mnou. No bol som pozvaný na točenie klipu. Jak som tam vidno teraz? Chod to koknúť rýchlo. Dobre si tam. Akurát. Hej? Hej. No a keďže ten rap bude klipový... Čo? No a keďže ten klip bude rapový a nič viac ako rapové oblečenie není než bagy a chainy. Z tému. Dobre, díky. Môžem to vypnúť? Yep. Všetky bitky som aj tak bez ranenia vyviazol. To čo máš není gas, je to odpad. Všetci ste trapní, skončíte do roka. Mám v piči pri mori, na lodi pijem bombaj. Neotváraj hubu, príde ti na nos bomba. DLB a dookola, studio Seža Shell, potom blazím doma. No more, sme faded, ej, počkaj, wait, sedíš vedľa mňa si triezvy. Taký hotbox v aute, more, sme crazy. Neverili posichtiví do piče, vec hľadáme my sme tí, čo to prežili. Chceme len ten chain, cheesy, čajky, more, vrtia. Kúkajte, čo mám. Viete, čo mi to pripomína? Neviem, že či poznáte, ale keď ste v aute s kamošmi, alebo s frajerkou, alebo niečo a nudíte sa, alebo s rodinou, to je jedno, môžete si na Instagrame nájsť kvízy do auta. Vyzerá to nejako takto, teda hry do auta, nie kvízy, kde sa viete prekliknúť napríklad kvízy o Európe. Koľko štátov sa nachádza v Európe? Ešte raz, ty Koľko štátov sa nachádza v Európe? 55. 50 štátov. Najdlhšia rieka Európy. Volga. Dunaj. Dobre. Takže Rado, ty feťák. Nemusí byť každá časť videa úplne prajepovaná. Momentálne sa nachádzam v sade Janka Kráľa a to iba z týchto dvoch dôvodov. A prvým dôvodom je príroda. A druhým dôvodom je ten, že som prestal fajčiť. Zo dňa na deň. Áno, zo dňa na deň. No a urobil som to presne takto. Mal som ešte nejakú krabičku, ktorú som však ale nedofajčil, pretože, jak sa poznám, bolo veľmi veľa pokusov, ktoré boli, že som chcel prestať fajčiť a proste sa mi to nepodarilo, lebo som si povedal, že dofajčím krabičku a na druhý zase som si kúpil novú a potom zase takto. Momentálne som čistý, ak sa to takto dá povedať, od cigariet 3 dní a ani pokračovať nebudem, akože stále mám chuť nejakú si zapáliť, ale už kašľať na to. Týmto videom by som chcel iba povedať, že nefajčite, je to úplná sprostosť. A radšej si tie 4, 5, 6 eur odkladajte a môžete ísť na konci roka na nejakú dovolenku. Alebo fajčite. Som ospravedlnený. Som ospravedlnený. Som ospravedlnený. Je mi odpustené. Je mi odpustené. A som na ceste do neba. A som na ceste do neba. Pretože som prijal Ježiša. Vaše hriechy sú odpustené. Boh má pre vás úžasný plán. Pamätajte, utekať vždycky k nemu a nikdy nie od neho. Ďakujeme. Veru, ďakujeme. Dobre, čaute. Ďakujem. Lebo musí byť falešný. Takže Rado, ty feťák, zdravím ťa, buď zdravý a ne, že ťa jebne infarkt.